Keďže vlastne všetci súhlasíte s nahrávaním tohto školenia, tak by sme ďalej pokračovali. Toto školenie bude mať dve časti. Prvá časť je vlastne viacej taká teoretická, ktorá je spojená s legislatívou, a tá druhá časť je viacej praktická. V prvej časti by sme vám radi porozprávali ohľadom legislatívnych povinností, ktoré vlastne súvisia s publikovaním otvorených údajov, a to so skupinou údajov, ktoré patria do publikačného minima, k high value datasetom alebo datasetom s vysokou hodnotou, a taktiež opakované použitie informácií. Čiže začala by som touto prvou skupinou. Skupinou je to publikačné minimum pre štátnu správu. Mnohí z vás už majú s týmto skúsenosti. Je to povinnosť, ktorá nám vyplýva z uznesenia vlády a odpočtuje sa teraz k marcu, k 31. marcu. Je to záväzné pre ministerstva a ostatné ústredné orgány štátnej správy. Toto publikačné minimum tvorí 16 datasetov. Tieto datasety sú štrukturované a ich štruktúru vlastne nájdete na našom metodickom portáli. Linku na to nájdete aj v tejto prezentácii. My sa snažíme, aby tieto datasety boli publikované priamo z informačných systémov. Toto vlastne sa týka práve datasetov, ktoré sú publikované z centrálneho ekonomického systému. Sú to, ako vidíte, objednávky, faktúry, zahraničné služobné cesty, organizačná štruktúra, povinne zverejňované zmluvy, zoznam zakúpených softverov z verejných zdrojov tam má byť, a počty zamestnancov a vytvorených pracovných miest. Čiže v tomto prípade je potrebné iba vlastne si stiahnuť tieto datasety prostredníctvom modulu Reporting Open Data, ktorý je v CESe. Ostatné datasety, ich štruktúru, ako som spomínala, nájdete na tomto metodickom portáli. Viete si samozrejme aj pozrieť datasety, ktoré, dajme tomu, publikuje MIRI alebo ďalšie inštitúcie, ktoré vlastne používajú alebo publikujú tieto datasety. My ich vlastne kontrolujeme, alebo mnohých z vás sme už oslovili ohľadom kvality publikovaných datasetov na tomto našom centrálnom portále otvorených údajov. A v tomto reporte sa vlastne zaujímame aj o to, ako publikujete datasety tohto publikačného minima. Taktiež to my odpočtujeme v rámci národnej koncepcie informatizácie verejnej správy, aké percento inštitúcií verejnej správy publikuje práve tieto datasety publikačného minima. My sa vlastne takisto budeme mať snahu aj na základe diskusie s vami rozšíriť túto množinu datasetov v prípade, ak je to vhodné a potrebné, prípadne tieto povinnosti vyplývajú z legislatívy. Čiže na tých budúcich pracovných skupinách lepšie dáta by sme s vami aj radi otvorili možno diskusiu na túto tému, či je potrebné a vhodné vlastne aj ďalšie datasety zahrnúť do tejto skupiny. Potom niektorí z vás sa už aj stretli s problematikou datasetov s vysokou hodnotou. Tieto datasety sa na rozdiel od tejto prvej skupiny netýkajú všetkých OVM-iek, týkajú sa len dole vymenovaných. Čiže je to register priestorových údajov, kde sú vlastne dáta, ktoré spracováva Ministerstvo životného prostredia a ďalšie inštitúcie. Sú to geopriestorové údaje a my ich vlastne potom harvestujeme. Potom je to štatistický úrad, Slovenský hydrometeorologický ústav
a Ministerstvo financií a Dopravný úrad a Ministerstvo dopravy. Čiže to sú také najdôležitejšie inštitúcie, ktoré sa vlastne zaoberajú alebo publikujú tieto datasety s vysokou hodnotou. Povinnosť vlastne, alebo datasety je povinné už zverejňovať od júna 2024 a práve v tento mesiac, v februári 2025, my vlastne posielame takýto report, ktoré datasety sú už zverejňované na našom portáli ohľadom ako datasety s vysokou hodnotou. V súčasnosti máme na našom portáli otvorených údajov cca okolo 913 HVD datasetov. Tieto datasety, niektoré nepatria do tejto skupiny, niektoré sú zase, dá sa povedať, urobené ako datasety, ktoré vlastne sa viažú k jednému datasetu, jednému HVD datasetu, ale sú to rôzne časové úseky. Čiže preto je počet týchto datasetov takýto vysoký. Datasety s vysokou hodnotou my poskytujeme ako Slovensko na centrálny európsky portál. My vlastne harvestujeme na náš portál naše slovenské HVD datasety, buď vo forme harvestácie lokálnych katalógov, alebo môžete si priamo daný dataset zaregistrovať na našom portáli. Kolega bude viacej rozprávať o tomto štandarde DCAT, čiže ja iba poviem, že vlastne je potrebné, aby všetky datasety, to je tá najdôležitejšia podmienka, spĺňali tento štandard, aby sme to mohli vykazovať ako poskytovaný HVD dataset. A potom je tu taká možno nová téma, opakované použitie informácií. Táto téma alebo táto povinnosť vyplýva z infozákona, do ktorého bola transformovaná PCI smernica, to je vlastne o otvorených údajoch. Základným cieľom je poskytnúť vlastne dáta tretím stranám. Čiže pod toto opakované použitie informácií nespadá použitie alebo nespadajú dáta, ktoré si navzájom vymieňajú OVMK medzi sebou. Sú to dáta, ktoré sú požadované treťou stranou, čo môže byť podnikateľský alebo nepodnikateľský subjekt. A vlastne cieľom je to, aby sa rozvíjal vnútorný trh a vznikali nové aplikácie. Toto opakované použitie informácií sa poskytuje, alebo datasety sa poskytujú buď na základe žiadosti, alebo aj mimo žiadosti. Čiže vy, ak ste požiadaní, tak pokiaľ vlastne sú tam v tomto infozákone sú zadefinované podmienky, kedy vlastne musíte poskytnúť tento dataset. A pokiaľ ho vlastne sprístupníte, tak tento dataset musí byť poskytovaný každému za rovnakých podmienok. Používať alebo poskytovateľ môže zadať podmienky použitia. To znamená, že môže obmedziť použitie tohto datasetu. V prípade, ak to však nepovie, tak sú to poskytované tieto údaje pod voľnou licenciou, čiže CC0 alebo CC BY. Informácie, že kde vlastne zverejňujete tieto datasety, by ste mali poskytnúť nám ako prevádzkovateľovi centrálneho portálu otvorených údajov. Datasety
na opakované použitie informácie. Tam sa určite nepatria alebo môžu sa neposkytnúť vzhľadom na duševné vlastníctvo alebo ďalšie výnimky, ktoré sú tam presne zadefinované v legislatíve. Taktiež si môžete vy ako poskytovateľ vyžiadať poplatok za poskytnutie týchto datasetov. Tieto poplatky môžu súvisieť s anonymizáciou alebo ochranou dôverných obchodných informácií. Míry vyplývali na základe tohto infozákona dve povinnosti, a to je vlastne zadefinovanie kritérií, na základe ktorých sa vypočítava tá celková úhrada za sprístupňovanie informácií. To vlastne nájdete na našej webovej stránke v tejto prezentácii. A potom je tu ešte ďalšia kategória. Je to zoznam subjektov verejného sektora, ktoré vlastne vytvárajú alebo majú zo zákona povinnosť vytvárať príjmy na pokrytie podstatnej časti na vykonávanie svojich úloh v verejnom záujme. V súčasnosti v tomto zozname máme SHMov. Pokiaľ si myslíte, že spadáte do tejto kategórie, je potrebné dať nám vedieť o tomto, lebo vlastne na základe toho sa na vás vzťahujú výnimky ohľadom nákladov na opakované použitie informácií. Taktiež mali by ste mať vytvorenú stránku, kde vlastne si definujete, za akých podmienok poskytujete datasety za účelom opakovaného použitia informácií. Čo som si zatiaľ pozerala, tak vlastne našla som Ministerstvo spravodlivosti, ktoré má zverejnenú takúto stránku. Táto prezentácia vám bude k dispozícii, čiže ak si potom budete potrebovať kliknúť na tieto linky, tak sa dostanete k požadovaným informáciám. Čiže to je asi z mojej strany všetko. Ak máte nejaké otázky, tak kľudne sa ich môžete spýtať a prípadne sa môžeme vrátiť k diskusii na konci tohto školenia. Dobre, tak ja by som rozdala slovo kolegovi Lukášovi, ktorý vás prevedie touto druhou časťou školenia. Ďakujem. Dúfam, že ma počuť. Áno. Dobre, super. Takže moje meno je Lukáš Jankovič a ja by som vás previedol touto druhou časťou školenia. Budem sa venovať vlastne prakticky, akým spôsobom sme na portáli a v našom štandarde DKET APSK vlastne implementovali HVD a tiež dátové služby. Čiže nazdielam prezentáciu a asi aj si vypnem kameru, aby som zbytočne nezaťažoval sieť. Dobre, takže vidno prezentáciu? Áno, vidno. Dobre, takže ako som vravel, ja sa budem venovať, vyskúšam ukázať aj prakticky, že ako to vyzerá na našom portáli a potom trošku viac dátovým službám. Aj k takej teórii, že čo je vlastne dátová služba a potom aj praktickej katalogizácii cez rozhranie nášho portálu a takisto vlastne potom ešte nakoniec notifikáciám, ktoré sme teraz nedávno spustili.
Takže vlastne toto školenie nadväzuje na školenie, ktoré robil ešte v januári 2024 bývalý kolega Miro Liška, ktoré sa zaoberá vlastne manuálnou a automatizovanou katalogizáciou datasetov. Vlastne všetky tieto informácie ostávajú v platnosti, akurát niektoré ďalšie možnosti pri vlastne katalogizácii datasetu pribudli, ktoré sa týkajú HVD a dátových služieb, čiže ja sa zamerám hlavne na tie. A vlastne nahrávky z týchto školení máme aj na YouTube dátovej kancelárie a aj na našom metodickom portáli. Metodický portál nájdete aj vlastne v petičke portálu Dataslovensko.sk. Takže nebudem hovoriť všetky veci, ktoré boli povedané už na týchto školeniach, ale skôr budem na to nadväzovať. Takže čo sa týka HVD, ako kolegyňa hovorila, je to vlastne povinné pre všetky krajiny Európskej únie. A my sme to na Slovensku implementovali vlastne podľa dekád HVD štandardu. A v rámci toho nám pribudli niektoré nové metadáta o datasetoch. Čiže jedno, ktoré nám pribudlo, je vlastne právny predpis, kde sa zadáva vlastne IRI právneho predpisu, iba tohto jedného, pre všetky HVD datasety. Je to teda povinné pre HVD datasety. Ďalšie metadáta alebo metadátová vlastnosť, ktorá nám pribudla, je kategória HVD, kde už sa dá zadávať viacero hodnôt a tie hodnoty sú vlastne z Európskeho číselníka kategórií HVD. Toto je vlastne povinné taktiež pre HVD a môžem ukázať ten číselník cca ako vyzerá. Čiže ten číselník vyzerá vlastne takto. Toto sú aj tých základných 6 HVD kategórií, ktoré sa potom členia ďalej na podkategórie. A v niektorých prípadoch sa členia ešte ďalej na podkategóriu ako keby druhej úrovne. Napríklad tu pri mobilite vlastne máme túto podkategóriu o NT1 súbory údajov o vnútrozemskej vodnej preprave a ona má potom ešte ďalšie podkategórie. Čiže tu na vlastne usmernenie zo strany Európskej komisie alebo Európskej únie je také, že je potrebné, pokiaľ sa katalogizujú HVD datasety, vybrať vždy tú kategóriu, ktorá je čo najdetailnejšia, ktorá vlastne charakterizuje ten daný dataset. Čiže napríklad, ak mám radarové údaje, tak vyberiem túto kategóriu a nie tú meteorológia. Čiže to mám vlastne aj tu napísané, že je treba použiť čo najdetálnejšiu kategóriu a takisto vlastne teoreticky je možnosť vybrať aj viacero kategórií, hoci nie je to nejaké časté, že by nejaký dataset spadal pod viacero kategórií, ale takáto možnosť je tiež. Na čo si treba dať pozor možno je, že tieto dve vlastnosti, právny predpis a kategória HVD, tak sa vyskytujú na viacerých úrovniach, na úrovni datasetu, čiže keď sa vypisujú vlastne metadáta datasetu, takisto na úrovni distribúcie a aj na úrovni dátovej služby. Pre HVD datasety je povinné na základe nariadenia Európskej únie, aby bola kategorizovaná alebo katalogizovaná aj dátová služba a aj súbor na stiahnutie. Čiže tieto informácie sú relevantné pre organizácie, ktoré momentálne majú HVD datasety a
v budúcnosti je možnosť, že ten zoznam tých kategórií alebo tých datasetov sa bude rozširovať, čiže možno to bude relevantné aj pre nejaké ďalšie organizácie. Dobre, skúsim to ja teraz nejakým spôsobom ukázať, ako to vyzerá. Že ukážem to priamo na našom portáli. Čiže som sa prihlásil vlastne ako poskytovateľ a teraz teraz vlastne vy všetci, čo ste poskytovatelia datasetov, tak máte prístup k tomuto rozhraniu, kde môžete vytvárať nový dataset. Čiže vytvorím nový dataset, ktorý bude typu HVD, čiže tu máme vlastne typ datasetu, dataset s vysokou hodnotou. Dám tu len nejaké vlastne random metadata, ktoré sú povinné. Kontaktný bod vlastne nemusím zadávať, to není povinný. Takisto tu vlastne mám právny predpis a mám tu kategóriu HVD, čiže do toho právneho predpisu by som dal vlastne toto, to IRI právneho predpisu, a do kategórie HVD by som vybral nejakú kategóriu, ktorá charakterizuje ten dataset, čiže môžem napríklad adresy. No a náš portál momentálne funguje tak, že ako náhle vyberiete dataset s vysokou hodnotou HVD, tak vám automaticky doplní tento právny predpis. Čiže ja ho teraz nebudem dávať, tam iba uložiť dataset. Toto som ešte zabudol pridať. No a teraz vlastne pridám distribúciu. A ako distribúciu vlastne tu mám licencie, distribúcie. Tu mám buď súbor, ktorý je prístupný na nejakej adrese, alebo je na hratie, takže dám nejakú URL, len aby mi to zobralo. Tu máme vlastne zase, ako som vravil, že právny predpis je na aj na úrovni tejto distribúcie, čiže ten by sa nám tiež mal sám vyplniť, čiže môžem ho nechať prázdny. Vyberiem vlastne formát, typ média na stiahnutie, tieto všetky veci, ale toto by malo stačiť. No, takže teraz som vlastne pridal nový dataset, čiže môžeme sa pozrieť, ako vyzerá dataset HVD, ktorý zverejnilo teda Ministerstvo investícií, má túto tému, je to typ HVD, kategória HVD,
to je vlastne rozdiel, že téma je iná ako kategória HVD, aj keď to môže vyzerať podobné. Máme tu vlastne ten právny predpis, URI datasetu, nejaké informácie ďalšie a distribúciu, kde máme vlastne tiež tento právny predpis a ďalšie údaje, ktoré sú bežné vlastne pre každú distribúciu. Čiže týmto spôsobom by som vlastne vedel pridať k tomuto datasetu ďalšiu distribúciu, čo by už teraz nemusel byť súbor na stiahnutie, ale mohla by to byť dátová služba, ktorá tiež zabezpečuje prístup k tomu datasetu. Ale to si ukážeme o chvíľu, keď budem ukazovať, akým spôsobom sa katalogizujú dátové služby. Čiže, aby som to zhrnul, tak vlastne nám tu pribudli dve nové metadáta, právny predpis kategória HVD, z čoho obidve sú povinné pre HVD a treba si dať pozor, aby boli vyplnené na všetkých úrovniach aj datasetu, aj distribúcie, aj dátovej služby. Ďalej by som sa posunul k dátovým službám a vlastne chcel by som nejakým spôsobom porovnať súbor na stiahnutie s dátovou službou, lebo súbor na stiahnutie je asi každému jasný, že čo to je, že je to vlastne nejaký odkaz na súbor, či už na našom portáli Data Slovensko, alebo na vašom portáli, alebo na nejakom inom. Ale dátová služba sa vlastne vo viacerých veciach od súboru na stiahnutie líši. Čiže je to vlastne iný typ zdroja, kde súbor na stiahnutie je teda nejaký konkrétny súbor s odkazom, ktorý si viem jednoducho stiahnuť, keď dostanem ten odkaz. Dátová služba je realizovaná najčastejšie pomocou OpenAPI, čiže pomocou nejakej nadstavby nad databázou, na ktorú sa to OpenAPI pripája a vie mi vlastne na požiadanie sprostredkovať údaje. A oproti súboru na stiahnutie dátová služba môže vedieť sprostredkovať aj viacero formátov údajov, čiže napríklad súbor na stiahnutie máte vždy jednoznačne dané, že aký má formát, najčastejšie teda 3 písmenami na konci, ale môže mať iba jeden formát, kdežto dátová služba môže mať aj viacero formátov, čiže napríklad JSON, CSV, XML. Takisto vlastne súbor na stiahnutie je reprezentovaný nejakým jednoznačným URL, kde ten súbor sa nachádza, kdežto pri dátovej službe môžeme mať tých URL viac kvôli tomu, že sa tam môžu vyskytovať rôzne parametre, ktoré mi ovplyvňujú to, že čo mi tá dátová služba sprístupní. Takisto súbor na stiahnutie väčšinou nemá nejaké podmienky používania alebo limity používania, že hocikedy si vlastne tú konkrétnu URL dám do prehliadača, tak si viem stiahnuť ten súbor, kdežto dátová služba tým, že vlastne to zadanie URL sa považuje za nejaký request, tak môže to byť obmedzené kvôli tomu, aby neprišlo k nejakému preťažovaniu dátovej služby. Čiže dátová služba môže mať nejaké limity používania, napríklad počet requestov za hodinu alebo za deň. Čo sa týka dokumentácie, tak aj pre súbor na stiahnutie sa odporúča, aby bola nejaká dokumentácia, kde sa hovorí, že čo je vlastne v tom súbore, čo znamenajú jednotlivé stĺpce a tak ďalej. Kdežto vlastne pri dátovej službe ten rozdiel je v tom, že ten súbor na stiahnutie si viem vlastne aj ja pomerne jednoducho vyrobiť v Exceli alebo z nejakých dát, ktoré mám. Kdežto dátová služba bude najčastejšie realizovaná tak, že ju bude robiť nejaký dodávateľ alebo
nejaký správca informačného systému. Čiže vo väčšine prípadov dátová služba bude mať nejakú dokumentáciu, kde sa vlastne hovorí, že akým spôsobom môže byť dátová služba používaná, aké podporuje parametre, prípadne aké sú jej limity používania a tak ďalej. Čiže v praxi tá dokumentácia väčšinou býva dostupná k dispozícii. Mám tu aj nejaké príklady, ako môže vyzerať dotazovanie dát vlastne z tej dátovej služby. Čiže napríklad, toto sú teda vymyslené, tieto prvé 4, že mohlo by existovať námiery Open API, ktoré by mi cez nejaký takýto link vygenerovalo vlastne faktúry za všetky roky v formáte nejakom predefinovanom, pričom ja by som si vedel vlastne vybrať len konkrétny rok, že by som potreboval napríklad faktúry iba za 2024 a chcem výstup vo formáte napríklad CSV alebo XLS, záleží vlastne ako to podporuje tá daná dátová služba. Mám tu potom aj jeden reálny príklad cez Open API rozpočet, ktoré vlastne cez takýto dotaz vám vie dať celkové priebežné plnenie rozpočtu za rok 2013. Čiže toto vlastne, čo tu mám, to je tzv. Prístupový bod tej dátovej služby, čo vlastne budem hovoriť ďalej o tých metadátach, ktoré môže mať dátová služba. Ešte tu mám také informácie, možno že na čo nám vlastne je tá dátová služba dobrá, keď máme vlastne datasety, tak tá dátová služba je taký ako pokročilejší možno o niečo spôsob zverejňovania, keďže nám vlastne umožňuje mať tie dáta aktuálne, keďže ona je vlastne napojená na nejakú databázu. Takisto pri nejakých rozsiahlých informačných systémoch a rozsiahlých datasetoch nám vlastne umožňuje sa dopytovať presne tie dáta, ktoré potrebujeme. Čiže ten objem prenesených dát môže byť nižší a aj to zaťaženie vlastne aj toho, kto tie dáta poskytuje, aj toho, kto tie dáta potom spracováva. Takisto tým, že tie dáta z dátovej služby sú väčšinou z nejakého informačného systému, tak ten si väčšinou má tendenciu strážiť vlastne kvalitu tých dát už na vstupe a potom možno pri nejakých ďalších operáciách. Čiže často tá kvalita dát býva lepšia ako pri datasetoch. No a z hľadiska teda zverejňovateľa alebo poskytovateľa otvorených dát je výhoda, že dátovú službu vlastne stačí len raz katalogizovať na začiatku a tým pádom už potom nejaké aktualizácie ako pri datasetoch v podstate netreba robiť, lebo tie dáta sú aktuálne vždy, keď si používateľ dopytuje. Takisto má to výhodu pre technicky zdatnejších používateľov, ktorí s tými dátami vedia efektívnejšie pracovať ako pri nejakých datasetoch. A to aj kvôli tej kvalite, ale aj kvôli tej dokumentácii a aj kvôli tomu, že je to proste nejaký systém, ktorý je nejako nastavený a funguje a kdežto tie datasety môže sa stať, že tam príde nejaký iný človek a tie datasety zrazu inak vytvára, takže preto je to jednoduchšie potom tie dáta možno do nejakých aplikácií integrovať a tak ďalej. Ale samozrejme má to aj nevýhody a tie sú vlastne hlavne tie, že dátovú službu alebo to Open API vám musí vlastne niekto nad tým informačným systémom naprogramovať, čiže stojí to nejaké peniaze, kdežto tie datasety si teoreticky viete vytvárať aj sami, povedzme nejakými exportami.
takisto vlastne teoreticky sa vám môže stať, že vám niekto bude tú dátovú službu preťažovať alebo nejako nevhodne využívať, čiže preto sa často používa nejaká regulácia používania a vlastne tá výhoda pre technicky zdatných používateľov je zase potom na druhej strane nevýhoda pre skôr začiatočníkov, ktorí vlastne s tými datasetmi, s tými Excelmi, CSVčkami vie pomerne veľká skupina ľudí robiť, kdežto s dátovou službou vie robiť výrazne menšia skupina ľudí. Ale pravdepodobne všetky informačné systémy, ktoré sú, tak postupom času budú prechádzať na Open API a na dátové služby. A už sa to vlastne aj deje, už to vidíme. Pán Jankovič, vypadol vám zvuk. Máte asi vypnutý mikrofón. Aha, pardon. Neviem teraz, že odkedy ste nepočuli. Asi posledných 30 sekúnd povedal. Aha, dobre. Dobre, takže tieto výhody, nevýhody nemusím opakovať. Dúfam. Dobre, takže tieto výhody, nevýhody, dúfam, že tam sú zachytené aj so zvukom. No a čo sa týka katalogizácie dátovej služby na Data Slovensko.sk, tak vlastne sme upravovali náš štandard DCAT APSK. Áno. Dobre. Vyzerá, že mikrofón mám zapnutý. Takže vlastne potrebovali sme ten štandard upraviť, aby zodpovedal aj tým zahraničným štandardom a aby vlastne sme potom mohli ho využívať aj vlastne na tie HVD datasety, kde sú tie dátové služby povinné. Čiže momentálny stav je taký, že máme vlastne triedu dátová služba, ktorá patrí pod triedu distribúcia a tá dátová služba má tieto metadáta, čiže názov vo forme textu, ktorý je povinný, prístupový bod vo forme URL, ktorý je taktiež povinný. Čiže to sú dve vlastne povinné metadáta a potom sú ďalšie 4 metadáta, ktoré sú povinné pre HVD datasety, ale pre ostatné datasety nie sú povinné. Čiže to je kategória HVD a právny predpis, čiže to je vlastne podobné, ako som hovoril pri tých HVD datasetoch. Tam sa využívajú vlastne rovnaké, v prípade právneho predpisu rovnaké IRI a v prípade kategórie HVD rovnaký číselník. A potom máme kontaktný bod, ktorý obsahuje vlastne meno a e-mail, ktorý je tiež povinný pre HVD a odkaz na dokumentáciu, čo má byť nejaká URL vlastne tej dokumentácie. Toto môžem ešte ukázať, čo sa týka dokumentácie, vlastne príklady, že ako vyzerá dokumentácia dátovej služby. Čiže môže to byť vo forme Swagera. Že ukážem to na ITMS, ktoré obsahuje vlastne dáta o eurofondoch. A tu vlastne v rámci tej dokumentácie sú jednotlivé služby a jednotlivé volania na služby. Dá sa tu vlastne aj testovať nejaké parametre, nejaké výstupy.
Čiže toto je taká interaktívna verzia vlastne vo forme Swaggera a potom máme ešte dokumentáciu napríklad, ktorú má rozpočet.sk, OpenAPI, ktorý má takúto dokumentáciu vlastne v textovej podobe, kde nájdete vlastne formáty dopytov, formát odpovede, služby a nájdete tu vlastne aj príklady vlastne nejaké a aj potom odkazy na tie číselníky, ktoré sa používajú, ktoré parametre sú povinné, ktoré sú nepovinné a tak ďalej. Čiže takéto niečo sa myslí pod tou dokumentáciou, vlastne, kde je vysvetlené, ako používať prakticky tú dátovú službu. Čiže toto je vlastne ten odkaz na dokumentáciu, ktorý je povinný pre HVD, ale je teda aj pre iné dátové služby alebo OpenAPI je v podstate dosť silne podľa mňa potrebný, aby mali dokumentáciu všetky takéto služby. Ďalej tu máme odkaz na špecifikáciu a popis prístupového bodu, čo sú vlastne nepovinné metadáta. Máme vlastne vypublikovaný aj návod na našom metodickom portáli, ktorý budeme postupne aktualizovať alebo rozširovať. Zatiaľ je taký jednoduchý, čiže to si môžete potom prípadne aj vlastne cez to pozrieť. No a ja by som možno vyskúšal zase ukázať, ako to vyzerá na našom portáli. Čiže opäť vlastne na našom portáli máme tento náš dataset, ktorý sme vytvárali, dataset HVD. Čiže tomuto datasetu môžeme vytvoriť vlastne novú distribúciu. A vypíšeme vlastne tieto údaje ako licencia, typ výskytu osobných údajov, či meno autora diela, meno originálnej databázy. A cez vlastne tento tretiu možnosť, súbor je prístupný cez dátovú službu, vieme vlastne vypísať tie parametre dátovej služby. Čiže tu na právny predpis to sa týka HVD, ale názov distribúcie, čiže dal by som, že dátová služba pre ja neviem, napríklad zoznam mi to nejak blbo píše, ale skúsim. Myslel som dátová služba pre zoznam katastrálnych území. Máme iba takto. Teraz by som dal vlastne nejaký prístupový bod, čiže napríklad tu napíšem akože vyslovene hociaké URL. Potom vlastne dokumentáciu,
čo je už teda nepovinné. Je to povinné iba pre HVD datasety. Tu by som dal nejakú HVD kategóriu. Popis prístupového bodu vlastne nemusím vypisovať. Kontaktný bod. Vypíšem. Čo sa týka formátu súboru na stiahnutie, ten vlastne nemusím vypisovať pri dátovej službe. Akože mám tu možnosť, ale nie je to povinné. Čiže to by malo byť napísané potom v dokumentácii tej dátovej služby, ako je tu napríklad v tom Swaggery, že či mi to vracia JSON alebo CSV alebo nejaký iný formát. Ani tieto veci vlastne nemusím vypisovať. Čiže máme dátová služba pre zoznam katastrálnych území a vlastne dátová služba potom na našom portáli vyzerá vlastne takto, že je tam názov tej dátovej služby a v zátvorke je dátová služba. A keď si ju rozkliknem, tak to sú vlastne všetky tie metadáta, ktoré som zadal v rámci dátovej služby. Čiže vlastne aj keby ten dataset nebol typu HVD, tak mi stačí vlastne zadať názov, prístupový bod a není to úplne povinné, že ten systém vás vlastne pustí aj bez dokumentácie, ale dobre by bolo mať aj nejakú dokumentáciu. No a čo sa týka katalogizácie, tak vlastne všetky tie služby tej dátovej služby by som mal katalogizovať zvlášť do samostatných datasetov. Že tá dátová služba môže mať tých služieb aj viac. Teda typicky ich má viac ako jednu. Čiže mal by som všetky tie služby katalogizovať zvlášť. Ale teda musím to urobiť iba raz a potom už sa o to nemusím starať. No, tu by som chcel ešte upozorniť na náš štandard DCAD APSK 3, kde vlastne nájdete všetky tie metadáta, aj všetky príklady, aj všetky číselníky, ktoré používame a takisto aj informácie k lokálnym katalógom a vlastne aj nejaké novinky, napríklad, ktoré ako sa líši vlastne ten starý štandard, treba dvojkový DCAD APSK 2 od 3 a tak ďalej. Čiže niektoré veci oproti dvojke pribudli, ale vlastne zmeny sú tam, nie je až také výrazné. Jediná zmena možno je, že ten územný prvok z registra adres je povinný údaj, čo predtým nebolo. Čiže tento štandard vám vlastne, môžem ho aj otvoriť, vám bude užitočný, či už pri lokálnych katalógoch, to určite, ale aj možno pri normálnom, keď budete iba nahadzovať dáta cez náš portál a budete si chcieť pozrieť, ja neviem, čo sa má vpísať do nejakého z tých polí, keďže my tam vlastne tú nápovedu nemáme nejakú veľmi vypracovanú. Máme tam vlastne iba názvy väčšinou, že ako sa nazýva ten metaúdaj, ale tie popisy tam moc nemáme, čiže preto vás odkazujem, že ak by vám to mohlo pomôcť vlastne tento štandard, kde je to presne napísané všetko.
A samozrejme, ak objavíme nejakú chybu, tak to budeme opravovať v tomto štandarde. Dobre, chcel by som sa spýtať, či sú nejaké otázky k dátovým službám, aby som potom mohol prejsť na notifikácie. Pán Nováček sa hlasí. Dobrý, prepáč, ja mám takú otázočku. Skôr sa chcem opýtať, že je možné využiť nejaký API na to, aby som nahral dátovú službu a metadáta priamo do Národného katalógu otvorených dát? To nie je možné. My máme v súčasnosti možnosť tých lokálnych katalógov. Čiže ja keď si zavidujem u vás lokálny katalóg otvorených dát, tak v podstate a chcel by som mať metadáta aj v Národnom katalógu otvorených dát, tak vy ich harvestujete cez nejakú službu? Áno, keď si zaregistrujete lokálny katalóg, tak my ho budeme harvestovať každý deň a vy budete mať vlastne stále aktuálne metadáta. Čiže jednoducho stačí nám náš lokálny katalóg otvorených dát a vy si naharvestujete cez noc vlastne obsah. Ďakujem. Dobre, ak nie sú ďalšie otázky, ešte na konci pravdepodobne bude nejaká možnosť otázok, tak presuniem sa k notifikáciám. Čiže notifikácie, momentálne máme vlastne tú možnosť notifikácií na e-mail, a to kvôli tomu, že máme vlastne na našom portáli možnosti pridávania podnetov ku kvalite otvorených dát alebo na zverejnenie nejakého datasetu. Takisto máme možnosť komentovania datasetov a máme možnosť registrácie aplikácií. A vlastne nám z toho vyšlo, že keďže tých datasetov niektorí poskytovatelia majú už veľmi veľa, tak nemali by šancu nejakým spôsobom zistiť, že niekto komentuje ich datasety, alebo že niekto im dal nejaký podnet, alebo že niekto zaregistroval nejakú aplikáciu na základe ich dát. Čiže preto sme zvolili túto možnosť notifikácií na e-mail a momentálne vlastne máme tieto možnosti notifikácie, čiže pre autora podnetu, ak pribudne komentár k jeho podnetu. Čiže toto sa týka nielen organizácie verejnej správy, ale hoci kto sa zaregistruje na našom portáli ako člen komunity, tak vie dávať podnet, ktorý vlastne vám potom príde, pokiaľ je to k vášmu datasetu. No a pokiaľ je nejaká diskusia v rámci tých podnetov, tak potom by mali chodiť notifikácie, keď tam pribudne nejaký komentár, pokiaľ sa vlastne zapojíte do tej diskusie, aj ako OVM, pre ktoré není ten podnet určený. A takisto, pokiaľ si zaregistrujete nejakú aplikáciu, čiže pokiaľ máte nejaké vizualizácie alebo niečo, kde využívate vlastne Open Data, tak budeme radi, keď si zaregistrujete aplikáciu, aby sme teda vedeli, že sú využívané na niečo. No a ak vám tam vlastne niekto okomentuje, tak vám ako autorovi aplikácie príde notifikácia. Ďalej vlastne pre vás, teda ako poskytovateľa, ktorý má, ja neviem, 500, 100, 300 datasetov, tak ak vám niekto okomentuje váš dataset, tak vám tiež príde notifikácia, alebo ak niekto ten dataset vyznačí, že je využitý v aplikácii. Čiže zatiaľ máme tieto možnosti notifikovania. Notifikačný e-mail vyzerá takto. Prichádza vlastne z adresy podpora@data.slovensko a v tom e-maili je napísané, čo sa udialo, teda čo pribudlo, aký obsah. A
je v ňom vlastne, je tam aj link na ten dataset alebo na tú aplikáciu alebo na ten podnet. A viete si vlastne tieto notifikácie, pokiaľ by ste ich nechceli dostávať, tak si ich viete vypnúť. Cez tento link upraviť nastavenia odosielaných správ môžete na tejto stránke, kde máte vlastne možnosť si vypnúť notifikácie. Keď si ich budete chcieť znova zapnúť, tak to ukážem, lebo nemusí byť úplne zrejmé. Znova zapnúť tie notifikácie sa dajú úplne dole v petičke, kde je vlastne nastavenie notifikácií a tu vlastne viem ich zapnúť alebo vypnúť, čiže skúsim si ich vypnúť. Teraz sú vypnuté, teraz si ich skúsim zapnúť. Čiže teraz sú zapnuté. Čiže zatiaľ to máme takto jednoducho urobené. A čo je ešte možno informácia, že tie notifikácie sú momentálne nastavené tak, že keď sa niečo udeje, tak príde jedna notifikácia, ale keby sa v rámci možno ďalšej hodiny udiali nejaké ďalšie 3 veci, tak vám notifikácia vlastne príde iba jedna za tie ďalšie 3 veci. Čiže nie je to nastavené tak, že na každú vec automaticky hneď príde notifikácia, ale prvá notifikácia príde hneď a potom tie ďalšie, čo sa udejú v rámci nejakej hodiny jednej, sú združené vlastne do jedného mailu. Čiže tými notifikáciami vlastne chceme trochu podporiť to, že to komentovanie datasetov, podnety, aplikácia, vlastne celú takúto nejakú komunikáciu medzi poskytovateľmi dát a používateľmi dát. No a ja už tu vlastne nemám asi nič, už som to prešiel celé, takže len ďakujem za pozornosť a tu mám vlastne naše kontaktné maily a náš všeobecný e-mail na podporu s hocičím, aj s prihlasovaním alebo registráciou opendata@miri.go.sk. Dobre, ďakujem, Lukáš. Ja by som to možno už iba uzavrela, ak nebudú ďalšie otázky. Ako som spomínala, my vám prezentácie pošleme do e-mailov a zároveň ich zverejníme na našom metodickom portále otvorených údajov v tej časti školenia, čiže všetko bude k dispozícii, budete si môcť preklikať dané linky, ktoré sa nachádzajú v týchto prezentáciách. Ak by ste mali nejaké problémy, otázky, tak potom samozrejme nás môžete kontaktovať a takisto v prípade, ak by ste mali ešte nejaké návrhy na ďalšie školenie, čo by ste potrebovali vedieť k tejto problematike otvorených údajov, tak takisto nám môžete posielať návrhy na takéto školenia, aby sme vedeli, že čo je vlastne potrebné alebo v čom vám chýbajú nejaké informácie. Takisto v blízkej budúcnosti tu predpokladám, že asi v marci budeme mať zasadnutie skupiny lepšie dáta. Potom vám vlastne pošleme pozvánku. Čiže takýto je najbližší program z našej strany. Čiže ak nie sú žiadne otázky, tak ďakujem za účasť na školení. A dúfam, že sa onedlho uvidíme pri ďalších príležitostiach. Dovidenia. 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 Dovidenia.